my máme príležitosť vychutnať si Zuzkine štýlové šatníkové počiny. Toto je môj prvý outfit. Ako vidíte, zvolila som tieto športové rifle, ktoré sa dajú krásne doplniť aj s ponožkovými čižmami. Takže to vyzerá elegantne, štýlovo a luxusne. No ja mám pocit, že sa pozeráme na úplne inú ženu, ako nám sem 4 dní vlastne chodila oblečená do show, lebo toto je proste niečo úplne iné, hrozne ti to svedčí, je to presne svieže, mladistvé. Ale akože dobre chodí všeobecne oblečená. Dobre, sa, dobre, ale len akože tá biela, zlatá, taká elegantná, hej, akože skôr taká dámička a proste toto je normálne, že štýlová babizňa.